Ahojte, dnes si ukážeme, ako si doma rýchlo, ľahko a jednoducho vyrobiť takýto náramok. Takže čo na to budeme potrebovať? Budeme potrebovať takéto strieborné korálky, vidíte, že sú tu rôzne veľkosti. Toto konkrétne je veľkosť 8 mm, zoženiete ich podľa mňa v každom dobrom e-shope. Ja som ich kupovala za každým z nejakého iného, pretože skúšam stále nové a taktiež ich nájdete podľa mňa v kamenných art-shopoch. Potom tu máme na dotvorenie takéto šambala náram, korálky, prívesky. Avšak najdôležitejšie je asi, našla som to na internete ako gumičku na navliekanie korálok, čiže túto priesvitnú gumičku na navliekanie korálok a ja si teda na uľahčenie navliekania beriem ihlu. Čiže postup je úplne asi jednoduchý, každý vie, čo budeme robiť. Budeme takto krásne navliekať korálku po korálke. Ja už som si pomohla. Náramok som si navliekla. Použila som takúto peknú, dúfam, že to bude vidno, peknú šambala korálku v rovnakej veľkosti. Odporúčam však navliec alebo prevliec toto lánko na 3 krát a potom klasika, keď už máte náramok navlečený, tak ja používam, myslím si, že ako mnohí na ukončenie sekundové lepidlo, čiže zauzlím raz, ja dám tam kúštik sekundového lepidla, hej, nebudem to ukazovať, lebo by som sa celá polepila, zauzlím druhýkrát kúštik sekundového lepidla, nechám to zaschnúť, zauzlím tretíkrát, nechám zaschnúť sekundové lepidlo a výsledkom je takýto pekný náramok. Pokiaľ by niekto nechcel robiť s gumičkou, lebo s ňou má zlé skúsenosti, pretože mnohokrát sa zvykne gumička roztrhnúť, už sa mi to niekoľkokrát stalo, tak môže použiť lánko a navliecť korálky na takéto lánko, alebo taktiež sa s ním dajú vytvárať takéto náramky. Takže dúfam, že som niekoho inšpirovala, naozaj je to rýchle, ľahké a jednoduché a podľa mňa to zvládne za pár minút každý sám doma.